Voda je studená. Pustíme ju. Zapcháme umývadlo, aby sme mohli vidieť, aká je voda. Takto vyzerá voda z vodovodu, ktorú by sme mali piť, o ktorej by sme mali variť. Momentálne sme v Lužiankach, kde vlastne je vodovod. Takto je voda, z ktorej varíme, pijeme. No a teraz to zastavím. Vodu vypustím. No a teraz sa pokúsim urobiť trošku toho, čo tu máme. Ostane voda takisto. Len púšťame cez to naše zariadenie. Voda je filtrovaná. A ide vlastne takýmto spôsobom cez iskry. Takto vyzerá voda, v ktorej pijeme, varíme kávu a v ktorej sa tešíme my. Lebo môžeme použiť výstrink. Takto vyzerá teda voda. Robím si srandu.